Dámy a páni, vítam vás v Bodycam. Hrávam Rust, mám 6000 hodín. Vyznám sa v first person shooteroch veľmi dobre. To hra ma zaujala tým, že je veľmi zložitá, že to niečo ako arkadovka, taký mix Counter-Strike, Unreal Tournamentu a možno aj DayZ, neviem, tu reálne zbranie. Je to možno ako Call of Duty, ale vyzerá to byť veľmi ťažké. Tak som zvedavý, im to hra prvýkrát v živote, poďme sa pozrieť na to spolu. No, takže sme v menučku. Nastavenia som si nastavil nejako tak na medium. Hello, resistance. Textúry, medium, všetko tak medium, lebo som povedal, že to strašne veľa žere, teda potrebuje to veľký výkon. Mám sice dobrý komp, ale potrebujem samozrejme FPS na hore. Takže, star match, poďme na to. Žijeme server. Hráme prvýkrát túto hru. V živote chce nejaký ľahký server. Vyzerá to byť klasické. Prídeš, vyberieš server, hráš. Voda. No kaž. Teraz som dronik. Znamená, že keď nehrám, tak som dron a môžem vidieť, čo sa deje v okolí. Môžeme rozprávať. Tlačím Včko, sa mi zdá. On to funguje ako Rust. Rust je veľmi podobné v tomto, že Včko sa rozpráva tiež. Takže poviem, že bro, he's here. Vieš. Kamo, tu sú stromy. To sa zle pozerá, to sa stromy. Grafika doslova kocko bugy. No nič. A môžeme ísť kamery samozrejme. No čo, hráme? Vyplo ma? Si ma vypozri. No nič, ideme ďalej. Takže leave, yes. No ukáž, star match. Jo. A žiadny les mi nedávate, chcem nejaký dom. Čo tu máme? 9, 10, 7. No poďme. Koko zrovna. Som zdravý, čo to bude za masaker. Jo, som v nejakom dome. To som videl na YouTube. Tu pozrel zo pár ľudí, čo to hrali, tak viem, čo robiť trošku. Yo bro, I'm gonna help you out. OK, right clear. Straight clear. It's clear bro, it's clear. Come. Follow me. Follow the drone. I check the hole. Nobody here, bro. Nobody in the hole, bro. He's here. Oh no, it's not him. Yo, bro, what's up? How's it going? Som to asi nepáčilo. Chlapík tu kempuje. Nasrad, ukáž. A tu som, kamo. Tu som mu hovoril, že tu bude. Semibaj. Ne. No, ukáž, vypnem ju. Je. Koko, skoro som stratil uši. No, ukáž. Ešte neviem, že je posledný. Chlapci sa vyznajú v tomto nejako. Vyzerá to brutálne inak, čo? To boli na uši. No vyhrali sme, môj tým vyhral, ja som sa spravil taký prdmakový. Lebo som bol dron, no konečne. Tak, máme zbraň. Tak sa mierí. Mierenie je žera čaptavé. Keby som mal infarkt. Budem hýbať raz. No ukáž, pravo, ľavo. Control. Tečko. Nenahnem si. Print. Ečkom, nahýňa, a kvečkom, dobre. Tu budem čakať, nie? Oni, normálne nikoho, ne. Zabiť. Brutálne. Boys, no, you go, I stay. Počkaj, tu nás niekto. Asi z... Chlapci, ja vás tu kryjem, je to dron. Odebal som ho, paráda. No, ukáž. Tak hrávam raz, tam som... To bol chlapík, ja som ho zabil, že? Aha.
Ja som ho trafil. Kámo, zabijak dronov. Sa prebije. Rekom, aha. Okay, takže je to taký fakt, že základné, ani nemusíš vedieť, čo hrať. Nemusíš vedieť, ako to hrať a nič vieš. Nič, poďme sa pohnúť. Čo si zabiť? Bez tej klanky, čaptavé ovládanie. Ale zvuk to má dobrý, vietor. Kvalitného zvuku z kamery. To je real normálne. Kámo, to je nejaká díra. To je dzoura! A z neviem, či to je dobrý nápad. Čo? Zabili ma? Mňa? Ako? To sa ma nepadlo na zem? No nič, nebude. Tak. Idem tu na ako úplný frajer. Doslova ich teraz rozbijem. Je moc temno na moje chute. Prihľadské. Dýcha. Presne ako ja. Efekty nekvalitné, ale to je taký násklo. Čo to vymysleli, taká fakt arkadovka. Grafika je ako úplne z iné planety. Keby sme prišli mimo zemešťania a spravili niečo poriadne, že vyzerá to fakt dobre. O, kľúčky, bravo! To musím. Po mňa asi niekto, alebo... On bude hore. Ja som skoro. Poď naspäť. Tam hit. Ja som ťa zabil. O! Skoro. Ja vidím. Tak mier. No nič, to už je to moc dlho. Predkám, musím ísť preč. To je dobrá hra. Je to brutálne, len to je ťažké. Ja som vymiel ako debil, keby som mal 2000 DPI na myši. Mieritko je nič moc, ten laser. Iron sight. To je naprd. Tu budem. Počkaj, to som taký exposed. Padol dron. Ukáž. Si hore behá, Zdenko. No to ste počkám pekne. Ďala, tak sa mierí debilne. Tak to mám mierí, počkaj. Musím ísť pomaly, lebo mi vyklo. Jaha, ako ako keby som one. Mal epileptický záchvat. Nič. Som v zlé pozícii. Kameru mám špinavú, spotenú nejakú tý kokos. Predvidím, alebo neviem, či to ne... nastaveniami, alebo či to fakt. Také náskval správne, také nekvalitné. Strašne zle sa vidí, to je také neprehľadné, ale... Pretože on to tiež tak vidí. On je za mnou, ide. On je normálne za mnou teraz. Písam Bohu. On je hore. Nado mnou, kam ako zabijem, tak to mal fakt, že prvý kill. Taký, že... Airplay. Ale oni sú dvaja, sa mi zdá. Hore. On je stále hore. Zabieha. Ja mám, ako som zostane. Tu je. Ničo. Vidím. Ani nevidím, ty vole.
vystrieľať. Asi druhý det. Pes na 2 kg. Ty vole! Let's go, to nemôže byť pravda. To nemôže byť, ja som ju dvoch zabil. Boys, I'm the hero, by the way, but you probably have no idea. You probably don't care. Let's go. Tak toto bol top. To som normálne, ja no aj ty vole, odpadnem. To nemá nejako. OK, chico. Don't worry. I kill very good for you. Ty vole, ty má presnú mušku, na to má. Ja som bol namyslený. OK, pomôžem mu teraz. Zdenkovi. He's here! He's behind you! He's here! Listen my voice! He's here! Green ones! The red one is here! Get him! Snažil som sa, no čo som robiť. No nič. Nic? Ale kamo, dobre, ja som rád, že som dal jedno kolo dobre. Tam ja, pani, musím trénovať, lebo je to ťažká hra. Je to úplne ťažká hra. Mačka mi tu na... Poď sem. Poď. Hýbaj. To je moja mačka inak. Hýbaj sa, idem Zdenka. Miau, aj. Ty hráš tú hru. No, povedz ňau. Moje sladko. To si sadni a pomôž. Pomôž mi s tou hrou, Miňa. Dobre, posledné kolo. Uvidíme, Miňa odišla. Ďakujem za podporu. No nič, ja počkaj, poviem veľom na koko predtým. Z toho chodbu. Jeden! Dvoj jeden! Ešte jeden! Tak mi to postaví. Ešte jeden! Kamu, teraz som ich rozsekal. Ty vole, ja som zabijak. Ja som tak nasratil. Chlapci, ten... Keby ste vedeli, čo sa postaví. Ty ma aj pochválili normálne, že... Ču? To neviem, ani ako to je nejaký ranky, alebo čo. Ale to tma ako v ryti. No. Ale nič nevidím, že to je tma. Ježmaria. No, taká hra v tme. No, dobre, je to ťažké, ja viem, ale že... Nechcem plakať. Ale je to ťažké, že to je to tma. To som ja, bro, to som ja. Čo, on tu bude kempiť teraz, to je nejaký Rus. Ukáž. Na straty bude sedieť tam s puškou, čakať tme. Ale počkaj, ja sa chytím ráno. Ty myslíš o sebe. Hore. Ach, to stajem hore. Na nekoši. Žako? Ja neviem, ty vole. To je z hore. Na tie schody, počkaj, čo to inak to má, ty kokos. Schody, ale nechci postele. Schody. Bron, rada. Bude ťažké, ty vole. Kde sú schody? A to je možno aj schody, ty vole. To by nie vyberať. Mamo! Je tam. Dámy a páni, som spokojný. Ukončím to okamžite, lebo ja sa prehrám. Môj názor je to mega ťažká hra. Ťažko sa ovláda. Potrebuje to veľký výkon, ale bude to dobre, lebo je to akčné, je to také rýchle. Je to ťažké. Uvidíme, či to bude nejaký trend, či to nejako sa chytí niekde. Takže tak, je to podobné Rustu, podobné Daisy a podobné Call of Duty. Fakt taký mix všetkého. Plus, tá grafika je fakt mega, mega reálna. Odporúčam kúpiť. Ja to nemám sponzorované nikým, ale páči sa mi to a budem to hrávať. A občas sa ho nekedy... Ak sa vám páči Rusty, bude to zrazu. Strašne to je hlasné inak.
Dobre, dobre, no. Že si to ty. Tak, posledný. Čím čo spravíme. Pekné. Opa, opa, pokým sa strieľa. Čaute!